Ale čo, máte radšej záujem o novšie filozofické smery? Tie sú zase vyrobené z ultraľahkých materiálov, ktoré NASA vyvinula špeciálne pre raketoplány. A tam komentáre nahral Antonio Banderas s Madonou. Pozoruhodné. Viete, priateľka prednáša antickú filozofiu. No, tak to ju potom môže potešiť Platón. Platón je prvý vibrátor na svete, ktorý je schopný viesť dialog so zákazničkou však. Oh, dobre, teraz nie, dobre som v práci, počkaj. Hovorí pani docentka starogrécky? Čítam v nej. Číta v nej. No, tak potom je Platón ideálny. Vezmem si ho. Dajte, zabalíme ho. No, tak. A už je váš, kamarátkin. To si netreba nikdy. Jasné. Prepáčte, môžem sa vás niečo spýtať? Samozrejme. Nevideli sme sa už niekde? No chodila som na váš seminár, pani docentka. Preboha. A to prečo potom robíte toto? Na univerzite ste nás predsa učili, že podľa Aristotela má byť dôvodom nejakej tragédie nejaká významná udalosť. A ja žijem úplne obyčajný, bezvýznamný život. A tak teda čokoľvek, čo robím, alebo to, čím sa živím, nemôže byť tragické. Takže ma to nedokáže zraniť. Ja nemám žiadne ambície. To je dnes jediný spôsob, ako sa dá dôstojne prežiť. Viete, ja som vo svojej bezvýznamnosti dokonale slobodná. Každý mi môže, viete čo? Aj vy. Pekný deň!